Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej besede strany Sloboda a Solidarita na tému Koalície nás nemôže zastrašiť. O občianstvo by sme mali bojovať. Na tlačovej besede vystúpi poslanec NSR za SAS Ondrej Dostál, poslanec parlamentu za SAS Peter Osusky a zakladateľka združenia Dobrý úradník a kandidátka strany do volieb 2020 Monika Filipová. Nech sa páči, prvé slovo má Ondrej Dostál. Dobrý deň. Prvým poslaneckým návrhom zákona, o ktorom rokoval parlament v tomto volebnom období, bola novela zákona o štátnom občianstve, ktorú sme predložili spolu s Petrom Osuským a ktorou sme chceli obnoviť stav, ktorý v našej krajine existoval do roku 2010, kedy tak, ako to predpokladá ústava, nikomu nebolo možné odobrať občianstvo proti jeho vôli a občianstvo Slovenskej republiky bolo možné stratiť iba vtedy, keď o to niekto dobrovoľne požiadal. V roku 2010 v takej hystérii protimaďarskej schválila prvá Ficová vláda zmenu zákona o štátnom občianstve a odvtedy zaniká slovenské štátne občianstvo desiatkám, stovkám občanov, ktorí si neželajú, aby im občianstvo zaniklo, ale im zanikne, pretože nadobudnú nejaké iné občianstvo a splnia si svoju povinnosť a ohlásia to tak, ako to zákon predpokladá. My považujeme túto úpravu za protiústavnú a teda aj za čas Radičovej vlády, aj neskôr sme sa snažili ju zmeniť a vrátiť k pôvodnému stavu. A to je aj obsahom nášho poslaneckého návrhu, ktorý sme predložili na túto parlamentnú schôdzu. Okrem poslancov SAS sú pod ním podpísané poslanci niektorých ďalších strán demokratickej opozície, Spolu, PS, Demokratická strana, Maďarské fórum, aj KDH. A síce poslanecké návrhy boli vyradené z programu schôdze na návrh Roberta Fica, ktorý tvrdil, že treba vytvoriť priestor pre rokovanie o štátnom rozpočte. Teraz tam nie je prítomný, nikto zo smerákov nie je prihlásený do rozpravy o štátnom rozpočte. Ale ako iste viete, opozícia iniciuje mimoriadnu schôdzu, na ktorej by tieto návrhy zákonov vrátane nášho návrhu zákona mali byť prerokované. A chcem teda vyjadriť nádej, že buď na tejto schôdzi, alebo ak nie, tak my určite neprestaneme s tým a budeme sa snažiť zmeniť zákon o štátnom občianstve a zrušiť situáciu, keď slovenským občanom zaniká ich občianstvo proti ich vôli v budúcom volebnom období. A keďže ten návrh bol motivovaný nejakou takou protimaďarskou emóciou, ktorá tu prevládala za prvej vlády Roberta Fica, dotýka sa prinajmenšom na tejto úrovni aj maďarskej menšiny. A dovolte teda, aby som odovzdal slovo mojej kolegyni v úvodzovkách z maďarskej platformy SAS, Monike Filipovej. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem. Ja tu dnes stojím a chcem sa... Mikrofón asi však nepočuť. Ja tu dnes stojím a chcem sa vyjadriť nielen ako príslušníčka maďarskej národnostnej menšiny, ale ako občanka Slovenskej republiky. Čo sa týka maďarskej národnostnej menšiny žijúcej na Slovensku, je to proti našej vôli, aby sa takéto rozhodnutia zneužívali, alebo aby sa naša národnostná identita zneužívala pre politické rozhodnutia a pre politické boje. Táto novela zákona z roku 2010 zasiahla nielen maďarskú národnostnú menšinu na Slovensku, ktorá by chcela nadobudnúť alebo nadobudla maďarské štátne občianstvo, ale aj tých Maďarov, so slovenským štátnym občianstvom, ktorí žijú v iných krajinách, nie v Maďarsku. Pracujú tam, študujú a stratili slovenské štátne občianstvo. Táto novela zákona však zasiahla predovšetkým obrovskú skupinu slovenských štátnych občanov, ktorí pracujú, žijú v Nemecku, v Rakúsku, v Čechách. Išlo o rozhodnutie proti ich vôli a my by sme chceli napraviť tento stav. Čo sa týka aktuálnosti tejto témy, ja by som tu chcela zdôrazniť, že táto téma je práve teraz urgentná a aktuálna z toho dôvodu, že napríklad vo Veľkej Británii sa schyluje k odchodu z Európskej únie a môže sa stať, že mnoho našich spoluobčanov, ktorí tam žijú a pracujú, prídu o slovenské štátne občianstvo, keď nadobudnú občianstvo Veľkej Británie. Práve preto by sme chceli urobiť také gesto a vyriešiť tento problém. Chcela by som ešte zdôrazniť ďalší aspekt tohto problému a ďalší nezmysel, a to je tá nadmierna alebo nadbytočná byrokracia. Ľudia aj v súčasnosti môžu požiadať o slovenské štátne občianstvo,
Avšak ide o nezmyselnú byrokraciu, musia dokladovať rôzne dokumenty. Je to zaťažujúce aj pre úrady a je to zaťažujúce aj pre občanov. My už dlhé roky deklarujeme, že by sme chceli mať efektívny štát, jednoduchšie administratívne úkony, že nechcem, aby štát zasahoval zbytočne do života občanov a napriek tomu nie sme schopní vyriešiť takýto problém 9 rokov. Čo sa týka spoločnosti, ja verím tomu, že sme sa posunuli a po tých 9 rokoch už aj naše politické aj historické povedomie sa vyvinulo. Naučili sme sa spolu žiť a chceli by sme týmto deklarovať, že slovensko-maďarské vzťahy sú korektné a dobré. Je čas, aby politici nerozmýšľali iba ako politici, ale ako občania Slovenskej republiky. Bolo by to veľmi pekné gesto nielen voči maďarskej menšine na Slovensku, ktorá bola zneužitá na politické boje a politické rozhodnutia, ale bolo by to hlavne veľmi dôležité gesto voči tým občanom Slovenskej republiky, ktorí žijú a pracujú v rôznych krajinách. Nadobudli štátne občanstvo týchto krajín, ale nechcú prísť o svoju identitu a svoje slovenské štátne občanstvo. Ďakujem pekne. Pán poslanec Fico na úvod schôdze, na ktorej sme prítomní, navrhol vymetenie návrhov zákonov opozície s tým, že sa má vytvoriť široký priestor pre diskusiu o štátnom rozpočte. Pán poslanec Fico, doteraz som v sále sedel, je zrejme v trošku inom priestore. A teraz k tlačovej konferencii dlhoročného poslanca, viacnásobného podpredsedu Národnej rady Belu Bugára. Ten tu pred krátkým časom hovoril o tom, že to, že vymietli tie zákony statočným koaličným postojom, vlastne nie je žiadna škoda, pretože tie zákony boli predložené opakovane a neprešli. A teda vlastne sa jedná o bezvýznamné recykláty. Pán podpredseda Národnej rady a vykladač rokovacieho poriadku si nevšimol, že Národná rada ani v rokovacom poriadku, ani v žiadnom inom záväznom materiáli nekategorizuje návrhy zákonov. Či sú predložené prvý, druhý alebo 37. krát. Takže diskriminácia na základe takéhoto faktu je nezmysel a o to do neba volajúcejší, ak to vypustí z úst podpredseda Národnej rady. A teraz, keď sme tak pri tomto zákone trošku z histórie. Po záchvatovitom prijatí zákona hysterickým Ficom v čase, keď ešte nebol Orbán spojenec a priateľ, sa za Radičovej vlády nepodarilo vec zvrátiť. Potom, keď vládol Fico 83 kolesíkov, tak som predložil ten návrh a treba povedať, že vtedajší opozičný Most Híd ten návrh podporil. Ja som ho potom predložil opakovane. A potom sa stalo niečo, čo je pomerne zvláštne, a síce to, že si ten návrh osvojil klub Híd v zastúpení terajšieho ministra spravodlivosti a vterajšieho poslanca Gábora Gála. A urobil to ani nie tak osvojením, ako skôr prisvojením. Pretože zobrať niečí návrh a dať na ňo iného autora a potom ho predložiť, sa medzi gentlemanmi nerobí. Bez toho, aby som sa opýtal toho pôvodného predkladateľa. Ale dobre, nie som žiarlivá subreta z 3. triednej operetky v okresnom meste, a samozrejme, že som za návrh kolegu Gála hlasoval. Pravda, neprešiel. A potom sa karta obrátila a dnes sme v koalícii, kde Híd je jej pevnou oporou a ide cez husté i riedke. A tak sme opäť predložili s Andrejom Dostálom tento zákon a čuduj sa svete, hoci sa na ňom nič nezmenilo. Ten stav je rovnako protiústavný, ako bol vždy, že odoberáme ľuďom občianstvo proti ich vôli, tak Híd, ako hrádza proti extrémizmu, bráni tomuto zákonu a hlasuje proti. Pričom je to stále ten istý zákon, kde postoj Hídu
je taká krásna vzorová sinusoida. A úplne nakoniec, aby sme vedeli, kde sme. Odnímanie zákonov, odnímanie občianstva zákonom má v našich šírkach neblahú históriu. Ako vieme, tzv. Slovenské norimberské zákony, prijaté za tzv. Slovenského štátu, odňali našim židovským spoluobčanom najprv občianstvo, potom majetok, práva a nakoniec im umožnili za 500 ríšských mariek dopravu do plynovej komory. Táto tradícia je teda všeobecne vzaté tradíciou nacizmu, ale i tradíciou komunizmu. V našich podmienkach, a ja už som niečo prežil, je napríklad známy prípad českého dramatika a literáta Pavla Kohouta, ktorý pôsobil vo Viedni na Burgtheatri a keď sa chcel vrátiť do Československa, do svojej vlasti, tak ho orgány pohraničnej polície vrátili z tej hranice späť a povedali mu, že nie je československým občanom a nesmie sa vrátiť. To je ten jeden komunistický postup, ktorý sa odohral u nás. Iný postup sa dotkol nositeľa Nobelovej ceny za literatúru Alexandra Isajeviča Solženicina, ktorého na letisku v Moskve, v tranzitnom priestore, keď prešiel pasovou kontrolou, zbavil komunistický režim občianstva a vyhnal ho zo Sovietskeho zväzu. To sú krajiny a postupy, ktoré odnímajú občianstvo. V týchto šlapajách ide táto koalícia zábrany extrémizmu a žiaľ Bohu, v týchto šlapajách, ktoré sa týkajú, dá sa povedať doslova, jeho spoluobčanov ide Hit a Béla Bugár. Ja by som ešte len drobne v dvoch veciach doplnil spolupredkladateľa návrhu novely zákona o občianstve a trúfam si povedať, že najčastejšieho predkladateľa tohto návrhu, lebo ho predkladal aj v tomto, aj v predchádzajúcom volebnom období. A keď hovoril o tom návrhu zákona, s ktorým prišiel v minulom volebnom období Most Híd a ktorý odpísal v podstate od toho návrhu, ktorý predložil pred nimi Peter Osusky, a teda bolo teda zjavné, že ide o ten istý návrh, iba veľmi jemne upravený, tak zdôrazňujem, že to bolo v časoch ešte pred Andrejom Dankom, keď sa nepovažovalo za štandardné, že by sa predstavitelia parlamentu dopúšťali plagiátorstva. A druhú vec, ktorú chcem povedať, je, že Most Híd prvýkrát hlasoval proti, ale myslím, že pri tom poslednom hlasovaní už niektorí poslanci, alebo možno aj všetci, alebo viacerí hlasovali aj z Mostu Híd za náš návrh novely zákona o štátnom občianstve. Ale teraz na tejto schôdzi svojim postojom spôsobili, alebo spolu spôsobili to, že sa nebude rokovať o novele zákona o štátnom občianstve, a spolu s tými ostatnými 60 opozičnými návrhmi spláchli aj návrh novely zákona o štátnom občianstve. A tu chcem povedať, že nie je návrh zákona ako návrh zákona. Ja napríklad na túto schôdzu predkladám aj novelu rokovacieho poriadku, aby boli verejné vypočutia. No tak keď nebude schválená teraz, v tomto volebnom období, keď už zrejme žiadne voľby významné v parlamente nebudú, no tak si to môže parlament nanovo upraviť začiatkom budúceho volebného obdobia, keď k tomu bude politická vôľa. Ale zákon o štátnom občianstve v súčasnom znení spôsobuje to, že ďalším a ďalším občanom Slovenskej republiky zaniká proti ich vôli, bez toho, aby to oni chceli sami, slovenské občianstvo. A že sú proti to, že Smer a SNS na tom nechcú nič zmeniť, tak to sa aj dá čakať, že nechcú nič na tom zmeniť. Ale Most Híd, ktorý hlasoval za odsunutie opozičných návrhov, hlasoval aj za odsunutie tohto návrhu, tým prevzal spolu zodpovednosť za pokračovanie tohto neblahého a protiústavného stavu. Dan Horniak, Teatria, možno len prakticky, keď sa tejto téme dlhodobo venujete, či sa dá povedať, či sú nejaké, vlastne, nejaká evidencia, že koľko ľudí od roku 2010 mohlo takýmto spôsobom prísť o občianstvo? Dá sa to odhadnúť približne?
737. Ja poviem, je to uvedené v dôvodovej správe. Vyše 3000 ľudí prišlo o štátne občianstvo a z toho najviac je práve Rakús, tí, ktorí vlastne majú štátne občianstvo rakúske, nemecké, české, a to je okolo 700. A čo sa týka tých, ktorí nadobudli maďarské štátne občianstvo, tam je okolo 119 iba, takže tam to nie je také markantné číslo. Barbara Bodáková, RTVS. Ja sa chcem na takú možno praktickú otázku spýtať. Pokiaľ teda by bol zákon schválený a to dvojité občianstvo by bolo zrušené, tak tí ľudia, ktorí prišli o to svoje občianstvo, by potom museli nejako požiadať opäť o získanie slovenského občianstva, alebo ako by to vyzeralo v tomto prípade? Ďakujem. Pre získanie slovenského občianstva je potrebné splnenie istých podmienok a my navrhujeme, aby tí občania, ktorým zaniklo občianstvo práve z tohto dôvodu, že nadobudli štátne občianstvo iného štátu, mohli, keď požiadajú o slovenské občianstvo, ho získať späť bez toho, aby tie podmienky museli splňať. K tomu drobná informácia. Existujú krajiny, ktoré majú pravidlo, že smieš mať len ich občianstvo, teda vyber si, take it or leave it. Nemyslím si, že to je najlepší možný postup a nemyslím si, že by takéto krajiny mali pribúdať. Drobný príklad. Bulharská republika, ktorej štátnou občiankou bola od narodenia moja manželka, v čase, keď moja manželka sa rozhodla prijať slovenské občianstvo, nakoniec už na Slovensku žije, študovala a pracuje vyše 40 rokov a lieči pacientov, dlhé 10 ročia, tak bulharský štát trval na tom, aby sa zriekla bulharského občianstva. Bulharský štát, ktorý zrejme zažil okrem legendárneho barcelonského strelca Stojčkova a iných, ktorých osud zavial mimo Bulharsko, sa rozhodol, že všetkým týmto občanom občianstvo vráti a zrušil ten svoj monopolný zákon. Teda Bulharsko nahliadlo, že toto nie je cesta a myslím si, že to by mohlo byť príkladom pre nás, keď už v iných súvislostiach sú pre nás príkladom Kamerún, Tunisko, Honduras a podobne. Ak už nie sú ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a prajeme pekný deň. Dovidenia.